Chceš zistiť svoje signály podvedomia? Spoj si päty špičky na nohách, brada hore, dôležité dať bradu hore a uvoľni sa, dobre? Moje milé podvedomie. Môžeš mi prosím ukázať signál pre áno? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Moje milé podvedomie, ak toto bol signál pre áno, prosím, zopakuj ho ešte raz a zosilni ho. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Moje milé podvedomie, ukáž mi teraz prosím signál pre nie. Čiže ja si potvrdím, že ten signál je správny. Som zrozumiteľný? Lebo ono to podvedomie sa vie niekedy s vami zahrať. Raz vám ukáže tak, raz vám ukáže tak. Ale keď vám ho dá dvakrát po sebe, tak viete, že s vami spolupracuje tak, ako očakávate. A to, čo teraz urobíme, ukážem vám jednu techniku. My síce na NLPčku učíme takú oveľa komplexnejšiu techniku, ale teraz ukážem vám takú jednu praktickú, ako sa ju viete naučiť za pár minút. Potreboval by som jedného dobrovoľníka, napríklad Miška. Čo? V pohode? Jasné. Dobre. Tak, celé to vychádza z následovnej veci. Ja vám to ukážem, ako to budete robiť a zapisujte si vety, ktoré sa ho budem pýtať, ktoré mu budem hovoriť. Lebo tie vety budete potom si hovoriť aj vy. Dobre? Takže, prvá otázka. Chceš zistiť svoje signály podvedomia? To je prvá otázka. Chceš zistiť svoje signály podvedomia? Áno. OK. Takže, spoj si päty špičky na nohách. Päty špičky. Tak, výborne. Brada hore. Dôležité dať bradu hore a uvoľni sa, dobre? Uvoľni sa, úplne sa uvoľni. To je ono. Pozerajte, čo robím. Uvoľni sa, úplne sa uvoľni. Brada hore, uvoľni. Je úplne uvoľnený, vidíte? Musím mi dôverovať, že ho zachytím. A je uvoľnený. Výborne. Takže vidím, že je uvoľnený, päty špičky má spolu, brada hore, oči zavreté a je úplne uvoľnený. A teraz, prvá otázka. Ja poviem otázku, ty ju po mne zopakuješ. Moje milé podvedomie. Moje milé podvědomí. Môžeš mi prosím ukázať signál pre áno? Můžeš mi prosím ukázat signál pro ano? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Druhá otázka. Moje milé podvedomie, ak toto bol signál pre áno, prosím, zopakuj ho ešte raz a zosilni ho. Moje milé podvědomí, pokud toto byl signál pro ano, zopakuj jej Ho ešte raz ještě jednou a zosilni ho. a zesilni. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, ukáž mi teraz prosím signál pre nie. Moje milé podvědomí, ukaž mi prosím signál pro ne. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, ak toto bol signál pre nie, zopakuj ho ešte raz a zosilni ho. Moje milé podvědomí, pokud toto byl signál pro ne, Ukáž mi ho ešte raz ukaž mi ho ještě jednou a zosilni ho. a zesilni jej. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Teraz sledujte. Moje milé podvedomie, volám sa Janko Hraško? Moje milé podvědomí, jmenuji se Janko Hraško. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, som teraz v senci? Moje milé podvědomí, jsem nyní v senci. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, som súčasťou Diamond klubu? Moje milé podvědomí, jsem součástí Diamond klubu.
Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, je ešte niečo, čo chceš teraz so mnou riešiť? Moje milé podvědomí, je v této chvíli ještě něco, co si se mnou řešit? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, vieš to vyriešiť samo? Moje milé podvědomí, si to schopno vyřešit samo? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, vieš to vyriešiť v priebehu 24 hodín? Moje milé podvědomí, si schopno to vyřešit během následujících 24 hodin? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Moje milé podvedomie, si schopné to vyriešiť v najbližších 7 dňoch? Moje milé podvědomí, si schopno to řešit v následujících 7 dnech? Ďakujem ti, moje milé podvedomie. Děkuji ti, moje milé podvědomí. Po chvíľku otvor oči, budeš tu v tejto miestnosti, prítomný. Ďakujem. Vieme, čo jeho podvedomie rieši? Nevieme, ale vie to vyriešiť v priebehu 7 dní? Vie. A toto je to, že my veľakrát, takto sa riešia mnoho zdravotných problémov. Hej? Moje milé podvedomie, vieš tento zdravotný problém vyriešiť v priebehu najbližších 7, alebo teda najbližších 24 hodín? Nie. Moje milé podvedomie, vieš to, máš dostatok zdrojov, dostatok informácií, zdrojov, aby si to vedelo vyriešiť? Nie. Moje milé podvedomie, vieš si to zabezpečiť, tie zdroje v priebehu najbližších 7 dní? Áno. Moje milé podvedomie, vieš prevziať zodpovednosť za toto riešenie? Áno. Chápeme sa? Vy viete klásť tie otázky, ale otázka musí byť smerovaná tak, aby odpoveď bola áno, alebo nie. Ono ti nevie odpovedať, urob toto, ale musí byť otázka formulovaná tak, aby jej odpoveď bola buď áno, alebo len nie. Takže ten základ, to, čo budeme teraz robiť, je, že budeme hľadať tie signály pre áno, pre nie. Takže, čo sme urobili ako prvý krok? Prvý krok bol nie, päty špičky spolu, čiže postoj, dobre? Tam je veľmi dôležité, päty špičky spolu, brada hore, vystretý, ramená dozadu a úplne sa uvoľniť. Čiže máme prvé, je, že správny postoj. Po druhé, mám tam, s tým postojom sú teda päty špičky, brada hore, zavreté oči, uvoľnený, dobre? Druhý krok, otázka. Moje milé podvedomie, ukáž mi, prosím, signál pre áno. A čakám. Ty ako parťák musíš mu bezpečie vytvárať, a on sa buď pohne doľava, doprava, môže sa pohnúť dopredu, môže sa pohnúť dozadu, alebo môže zostať stáť. Aj to môže byť signál pre áno, že stojí. Preto je potom druhá otázka. To znamená, opätovne, moje milé podvedomie, ukáž mi prosím signál pre áno. Takto, moje milé podvedomie. Ak toto bol signál pre áno, zopakuj ho. Prosím, ešte raz a zosilni ho. Čiže ja si potvrdím, že ten signál je správny. Som zrozumiteľný? Lebo ono to podvedomie sa vie niekedy s vami zahrať. Raz vám ukáže tak, raz vám ukáže tak. Ale keď vám ho dá dvakrát po sebe, tak viete, že
s vami spolupracuje, tak ako očakávate. Čiže máme signály pre áno, potom ideme signály pre nie. A opakujem presne to isté. Moje milé podvedomie, ukáž mi prosím signál pre nie, to znamená opakovanie pre nie. Pokiaľ vás NLP zaujíma a chcete z neho vyťažiť ešte viac, tak v popise videa nájdete link na nezáväzný dotazník. Vyplňte si ho a je možné, že váš život sa začne rozdeľovať na život pred NLP a po NLP. Hlavne záujem je veľmi veľký, tak vypisujte hneď teraz. No a dnešnú epizódu si užite absolútne na maximum. To znamená, a potom idem 5, to znamená, moje milé podvedomie. Ak toto bol signál pre, v tomto prípade, a nie, zopakuj ho prosím ešte raz a zosilni ho. Dobre, stíhate si zapisovať? Počkaj. Čiže 2-krát si potvrdzujem signál pre áno, 2-krát pre signál pre nie. Áno, presne tak, vidíte, aký ste zlatí. Čiže po každom je ďakujem ti, moje milé podvedomie. To isté aj tu, poďakovanie, čiže ďakujem. Ďakujem ti, moje milé podvedomie, aj tu je. Ďakujem ti, moje milé podvedomie. A tuto máme opätovne, moje milé podvedomie, moje milé podvedomie. Ak toto bol signál pre nie, zopakuj ho prosím ešte raz a zosilni ho. Ukáže a potom povieš ďakujem ti, moje milé podvedomie. Dobre? Zistíme signály. Čo som robil následne? Následne som išiel zistiť, či so mnou komunikuje. A ako som to zistil, kladol som otázky, kde som vedel vedome 100% odpoveď. To znamená, volám sa Janko Hraško? Viem, že sa volá Michal. OK? Čiže podvedomie odpovedal nie. Á, počúva. Som teraz v Senci? Áno. Toto vám úplne bude stačiť, keď len toto vyskúšate. Ja som sa potom ešte Miška pýtal ďalšie veci, moje milé podvedomie, to som chcel ukázať, ako to funguje. Je niečo, čo chceš ešte riešiť pre tento moment so mnou? On povedal, že áno a ukázal som, ako sa to dá ďalej rozvíjať, či to rieši to podvedomie. Takisto, ty sa môžeš spýtať, moje milé podvedomie, mám ísť v septembri na NLP? Nie. Moje milé podvedomie, mám ísť na NLP od januára? Áno. Moje milé podvedomie, alebo môže byť, že nie. Moje milé podvedomie, mám ísť na NLP budúci rok na jeseň? Áno. Ty môžeš toto urobiť. Alebo moje milé podvedomie, mám odísť z práce? Nie. Ja som raz sa mi stala taká vec, ľudia. Stala sa jedna situácia a dosť také vážne rozhodnutie ma čakalo. Tak som sa pýtal podvedomia. Moje milé podvedomie, mám urobiť toto rozhodnutie? A odpoveď bola, že áno. Pritom všetky logické argumenty, aj pocity, mi hovorili, že nie. Nerob to. Spýtal som sa na druhý deň podvedomia. Moje milé podvedomie, mám urobiť toto rozhodnutie? Odpoveď bola áno. Ale všetky pocity boli a všetky logické veci, že nie. Kokos. Pýtam sa na tretí deň. Pýtal som sa ho to asi mesiac. Stále som to rozhodnutie odkladal. Hodne som sa trápil. Nepočúval som ho,
Potom som sa dostal do fázy, kedy so mnou prestalo komunikovať. Nereagovalo na moje otázky. Asi po 5 mesiacoch sa ho pýtam, moje milé podvedomie, mám urobiť toto rozhodnutie? A ono znova, že áno. A ja hovorím, čo ti šije? Že to je masaker. Následne na to, už sa asi na to nemohol svet, vesmír, Boh pozerať, tak sa ešte stalo niečo vo fyzickom svete, čo ako keby čo som nechcel, aby sa stalo, ale stalo sa, čo určitým spôsobom ma donútilo, alebo ma podporilo ešte v tom rozhodnutí, už aj logicky. Teraz zoberte, ja som to rozhodnutie urobil, spustilo to nejakú plejádu vecí, nejakých udalostí, ktoré sa udiali, ktoré sa diali asi 2 mesiace. Hej, bolo to proste, v tom svete sa to dialo. Dostal som jednu obrovskú životnú lekciu, potom sa pýtam môjho podvedomia, moje milé podvedomie, mám v tom rozhodnutí pokračovať? Odpoveď bola nie. To znamená, mám sa vrátiť k tomu starému? Áno. A ja, moje milé podvedomie, to sa udialo, aby som získal túto skúsenosť a že áno. Čiže v podstate ja som potreboval zažiť tú bolesť, ktorú som tam zažil, tú skúsenosť nabrať, aby som sa mohol posunúť vo svojom živote ďalej. A ono to dopredu mi hovorí, urob to, ale logika mi hovorila, všetko mi hovorí, že nerob to. Ja som to potom urobil, zosypalo sa mi hodne veľa vecí v danom momente, ale niečo som sa vďaka tomu naučil, niečo som pochopil a potom zrazu sa ho pýtam, moje milé podvedomie, mám to urobiť, že áno, ja, že čo? A zrazu v podstate ten mechanizmus mi ukázal, že ono niekedy vie, ale my sa tomu bránime. Ale ešte chcem vám povedať, ja som mu neveril, poviem otvorene, alebo nechcel som mu veriť. A odkladal som to týždne, odkladal som to mesiace, až to pomaly život začal zariadovať. Takže samozrejme, máte ešte, Boh nám zaradil aj tú logiku, chápeme sa? Aj takú tú realitu nášho života. Čiže podvedomie je jeden z nástrojov. To neznamená, že teraz mám si obliecť červené tričko? Nie. Je to fajn, na tréning je to super. Keď chcete vytvoriť si s ním vzťah, tak aj tieto drobnosti. Viete, čo je úžasné? Mám si dať dnes na obed rezeň? Nie. Hej. Mám si dať dnes na obed šalát? Áno. Tak si dám šalát. Chápeme sa? Že vytvárate si vzťah, lebo ono vie, čo je pre vás najlepšie. Ale hovorím, toto je téma, o ktorej by som s vami mohol rozprávať celý deň v tých rôznych kombináciách. Teraz je dôležité len to, aby ste sa naučili takéto základné tie signály áno, nie, poďakovať, spýtať sa a vytvoriť si tú komunikáciu, to znamená položiť 2-3 otázky, kde viete, že to je pravdivé. Moje milé podvedomie, som teraz v Senci, moje milé podvedomie, je dnes nedeľa, moje milé podvedomie a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, jasné zadanie?